No, dobre. Tak, čau Alexej. No, a poď pozbieraj si zatiaľ takých, ktorí sú tu na začiatku. Tu je ich fakt iba pár, aj tu je hore. Dobrý Beyblade si zahral. No dobre, poď ideme do Simpsonovcov domu. Ja sa predstavím. No, zatiaľ, toto nie je pre Simpsonovcov, toto je Nedov dom. Kde si? Tu si zober vpredu. Tu mi mal byť... Tu zober peňazí. Tunak. Tam sedí o domu, keď je ďalšia vec. Dobre. Dobre, poď. Tu som. Tu je ja. Tu je kľúč. A ešte tam hore po schodoch, keď vyjdeš, tak tam sú tí jeho synovia. No a čo ty? Ty sa tešíš do školy? Ja som zvedavý strašne na našich nových učiteľov, čo prídu. No dobre. Máš? Dobre. Hýbaj von. A ideme takám ešte, kde som asi ani ja nebol. Dobre. Tak aby si mal takých začiatočných a môžeme ísť zatiaľ ďalej. No. Ideme pozrieť. Že či je odo mne. Neviem. No, semka. King Tut. Music Store. A nie. Počkaj. Aha. Hej. Kde si? Dobre, hľadám ťa. Som tam na začiatku. A musíme sa prejsť za Lízu. A neviem, kde si. A tu si. Poď sa prejsť za Lízu. Tu. No a ideme. Poď za mňou. Aby si takto letel s tým balónikom, musíš dvakrát stlačiť skakanie a potom to druhé. Dobre, ideme sem. Good. Marfy. No, aby sme získali ďalšie postavy, no tak musíš kliknúť na tento saxofón. A čau, no, zbierame. No, idem sem to pozrieť do saxofónu, že či tam dačo není. Nie, tu je plošina. Kde som? Musíme vyskočiť na tú platformu, čo je tam hore. Nie. Dobre. Dobre, idem zatiaľ tak kde ďalej, lebo ja sa tam asi nedostanem. No počkaj, ja ideme skúsiť tiež tam ešte skočiť. No. Nie, zdá sa zle. Už som tu. No. Skáčem na taký zelený... Neviem čo. Pomoc. Dobre.
To jak jestem na szołeku, no tu. Poczekaj, príď, a vidím ťa, ty si tam dole. A ja idem teraz, neviem kam. Ja som pri biciach. No mám Barta. No. Vidíš, mal som, čakám úplne hore. Čo? Idem tam aj ja skúsiť. Idem tam aj ja skúsiť tam hore. Tu si dole, tak. Skáčeš. Nie, skoro som tam bol. Nie. Ten skok do tej steny je strašne ťažký. A kde si ty? Ja som na... No zasa... Vidí, ja letím cez celú lónu. Už asi vidím. Počkaj, hej, vidím, hýbeš sa. Idem tam. Nie, ja som padol dole. Hej, vidím ten obraz. No, ale teraz si preskočil čak s takým Hej, čau! Idem za tebou, počkaj na mňa. Musíme naklikať presne tieto gnosy. Počkaj, resetujem. No, ja idem to skúsiť naklikať. Takže, nie, zla. Hej. Reset, no. Musím skočiť na druhú. Druhá. Potom je to štvrtá od toho. Tu. Nie! Tu. No, dobre. Potom 1, 2. Dobre. 1. 1, 2. Raz, 2, 3, 4. To je taká nudnejšia časť z tohto. A potom raz, 2, 5. Nie! Ja som tu poslednú po onom, ja idem hneď. Ja som tu bol. Musíme z toho zhora skočiť na ten obraz, tam na spodok toho obrazu. Jo, už som tu. Vidíš semka. A tu na kde mala byť postava. A tu je. No, dobre. Ideme zatiaľ takam inám, kým to poriešime. Alexej. Že či nejdeme sa naspäť zväčšiť a že či nejdeme takam inám. Dobre, tak sa idem resetovať. No, a už som naspäť. Super. Tak sa idem predviesť do Homra. No. A čo tu oni tak jazdia? Aha, čo majú Game Pass? Škoda. No kde si ty? A tam, už to vidím. No tak si pozbieraj, kým si tam a idem pozrieť ešte niekam, že ti dať... našiel som. Ha. New house.
vymyslili. No. Ja idem vyskočiť na školu. Som sa rozhodol. Nie. Zle. No, super. Ja som úplne na streche celej školy tam. Hej, ty si v tej, onej. Ty si v tej faktorii. No. No. Balloon Skinner. No dobre, Alexej. Kde si? Hej, dobre. A teraz spolu ideme ukončiť video. Takže, ja som bol Gaming Skračok, poprosím vás o like, odber a majte sa.